Totálna hanba, že by toho bolo nejak extrémne veľa. Ty kokos! Jeden šuflík bude iba Essence, strašne už smrdia. Posledný šuflík musím ukázať. Ahojte, vítam vás pri mojom úplne prvom YouTube videu. Ani vám neviem opísať pocity, ktoré teraz prežívam. Je to úplne zvláštny pocit, aj napriek tomu, že content tvorím na Instagram a TikTok. Ja som sa s touto myšlienkou pohrávala už roky, že či začnem točiť na YouTube. Predsa len je to také osobnejšie a sú tu dlhšie videá, takže viac sa aj spoznáme. Ja som sa vás to aj pýtala v jednom vlogu na Instagrame a TikToku, že či by ste chceli video, kde triedím make-up. Prišlo mi dosť pozitívnych správ, čo ma veľmi potešilo, takže dúfam, že vás to bude baviť. Dajte mi potom určite vedieť. Tak teda ešte raz vás vítam pri mojom videu a teda poďme si roztriediť make-up. Začala by som určite touto mojou skrinkou, čo mám tuto na chodbe. Volá sa Alex a pod takým názvom nájdete túto skrinku na IKEA. Plus mám ešte make-up aj vedľa v spálni, v make-up stoliku, ale tam to není až také hrozné. Ja som sa snažila vždy, že mať iba tohto Alexa plného make-upu. Proste, že ja viac toho make-upu nechcem, nepotrebujem, takže, ale už aj toto mi príde veľa a určite to nie je ani normálne. Podľa mňa je to úplne zbytočné mať toho ešte viac. Vždy som niečo darovala, alebo som dávala do súťaží, lebo ja ani toto, čo mám, nespotrebujem za celý svoj život. Určite pôjde veľa z toho do koša, pretože tam je za roky nazbieraný make-up. Keďže máme málo miesta v byte, tak kôš na pradlo máme tuto pred touto skrinkou a idem vám ukázať, čo sa tu teda nachádza. V prvom šuflíku totálna hanba, tu sú všetky veci, čo neviem kam mám dať, pretože to nemám zorganizované. Druhý šuflík je na tom takto. Tuto mali byť pôvodne len make-upy a korektory, takže takto to tu vyzerá a ja už vidím aj koľko make-upov je pokazených. Tretí šuflík, tu sú prosím pekne iba produkty na pery. Pozrieme sa na štvrtý šuflík. V štvrtom šuflíku sú len a len okuliare, ktoré by som tiež chcela vytriediť, pretože aj tak nosím tieto. A to Miu Miu nosím teraz non-stop. Alebo mám rada ešte tieto z New Yorkeru. Ostatné absolútne ani nenosím. V piatom šuflíku to mám celkom zorganizované. A tu mám taký mix produktov. Takto, aspoň keby to je v každom šuflíku, tak by som bola rada. Šiestý šuflík a aj tie pod ním sú už také hlbšie, vyššie a tu už to vyzerá tiež na dobrý chaos, aj keď tu v tomto to je troška zorganizované, ale je tu tiež mix produktov. Čo sa nachádza v 7. šuflíku? V 7. šuflíku mám len takto čelenky, ale opäť tuto na spodku sú nejaké cerusky, a teda hlavne cerusky na oči a na pery, a ináč na to som úplne zabudla. A v poslednom šuflíku, toto máme kvôli Tedinkovi kameru, hej, keď náhodou ideme preč, aby sme ho mohli sledovať, že čo robí. Ale teda v poslednom 8. šuflíku mám produkty, ktoré som v živote nepoužila. A to bol aj pôvodný plán, že vlastne v tomto poslednom šuflíku budú nepoužité veci, ale plán nevyšiel, pretože nepoužité veci máme aj v obývačke v skrini po všelijakých krabiciach, takže asi toľko. Ja idem teraz povyberať všetky veci z tejto skrinky, idem to začať triediť a vy spolu so mnou a urobíme si na tie produkty aj nejaké recenzie, čo by som si kúpila, čo by som si nekúpila a aby ste z toho aj niečo mali možno užitočného. Inak na tom videu sa mi nezdá, že by toho bolo nejak extrémne veľa, ale poviem vám, že naživo mám čo robiť. Mám sa teraz postaviť, keď musím ísť vešať prádlo. Bubáčik. Musím ísť vešať prádlo, dobre? Dobre. Počkaj. Milujem ten zvuk. Dobre. Nie je to presladené. Aj Tedinko by si dal.
Ja som si tu nachystala aj sáčok, kde budem dávať pokazený a starý make-up. Rovno tu držím tento make-up Born This Way matný od Too Faced a ten bol hrozný. Mne absolútne ani nedržal na pleti a strašne oxidujú tieto produkty. Za to tento, tiež od Too Faced, klasický Born This Way, aspoň to tu je iba napísané, tak ten bol zasa super. Korektor, taktiež Too Faced Born This Way, tiež super, ale strašne oxiduje a je úplne oranžový. A všetky tri produkty idú do koša. Mám tu aj toto Essence, je to vlastne dupe na Charlotte Tilbury, taká tá podkladová báza rozjasňujúca, Magic Filter a toto mi strašne upchávalo pory. Takisto ten istý produkt, ale od Catrice, úplná katastrofa za mňa. Mám tu aj od MACu Makeup Studio Fix, ten bol úplne super, nič tam není, takže do koša. Trendy Dab Magic Cream, ten bol strašne oranžový. Teraz by mi bol dobrý, ale cez zimu vôbec. Prosím pekne, tento produkt, ak nemám, ja neviem, 5 aj viac rokov, ten ide do koša. Mám tu dačo aj od Farmacy Air Glow. Toto bolo dobré, ale vôbec to nevydržalo dlho na pleti. Milk krémový bronzer, ten bol super. Tento som si kupovala dokonca v Amerike a vyspotrebovala som ho, že úplne celý. Tento produkt od Catrice každý chválil, ale za mňa bol hrozný na pleti a nič nevydržal, takže do koša. Estée Lauder Double Wear. Tento make-up je naozaj úžasný, všetko vydržal. Farmacy VFX, klasika, to asi všetky poznáte, ale ide do koša, pretože tam už nič není a mám ho že 100 rokov. Essence, podľa mňa najhorší make-up, ja nechápem, komu môže vyhovovať, mne naozaj nevyhovuje. Keď už make-upy z drogerie, tak aspoň Catrice. Nechcem tu všetko kritizovať, nechcem, aby to tak vyznelo, ale práve, že vám chcem ukázať tie produkty, ktoré by som si už nekúpila, ktoré mi nevyhovujú. A ak by vás to zaujímalo, ja, čím som staršia, tak mám vlastne suchšiu pleť. Keď som bola tínedžerka, tak som mala takú zmiešanú a teraz mám suchú, takže málo čo mi vyhovuje. Mám tu aj tieto dva produkty od Catrice, Liquid Bronzer a korektor. Viem, že toto boli nejaké novinky a úplne zle, akože tento bronzer tak flakatí, že dovidenia. A inak, tuto vidím tento make-up. Tento make-up je drahý jak hovado od NARS. Má celkom dobré recenzie, akože také zmiešané, ale práve, že som si ho kupovala na základe recenzií. Počúvajte, jak si ho nanášate, je totálne dokonalý. Fakt, že dokonalý. Ale tak vyzerá asi, že 5 minút, takže ide rovno do koša. Mám tu taktiež od Catrice takú tú tyčinku. To je tiež ten dupe na Charlotte Tilbury. A toto si úprimne ani nepamätám, že aké bolo, ale neviem, či to chcem. Aj tak to nebudem používať. Ja sa bojím, že mi to upcha pory, pretože mne hocičo upcha pory. Potom tu mám asi 350 odtieňov. Ja viem, že vtedy mi poslali naozaj všetky odtiene. Ja už som to aj dačo rozdala, dačo som si nechala. Je to od L'Oreal Skin Ink, ale skôr na mastnú pleť určite. A musíte si veľmi aj tak hydratovať pleť pod tým, aby to dobre vyzeralo, ale je to fakt zaujímavý produkt. A môžete sa ísť aj potápať do vody a ten produkt vám bude držať. Takže ja si tie načaté odtiene určite nechám pre seba a ostatné, len to už sú také tmavé. Neviem, kto by to chcel, akože komu to mám dať? Oni sú fakt, že tmavé. Ale teda nebudem ich vyhadzovať, keď to je čisto nové. Ak by ste mali záujem o to, len sú tam naozaj tmavé odtiene, tak mi napíšte. Potom tu mám od Catrice Skin Glaze, takú hydratačnú bázu perleťovú, ale to ide do koša, to mám strašne dlho, ale inak to bolo super. Chic Glam lícenky a highlightery, úplne úžasné produkty, aj pre začiatočníkov, veľmi ľahko sa to rozmazáva, blenduje, ale tieto lícenky sú už úplne celé minúte, takže do koša a tieto highlightery tu ešte je niečo, takže to si nechám určite. Podkladová báza z Primarku, prosím pekne, a je to dupe na Bobbi Brown, tú ich najznámejšiu podkladovú bázu. A nehovorím, že to bolo zle, bolo to super. Ja celkovo podkladové báze moc nepoužívam a mám ju už strašne dlho, takže ide do koša, lebo nechcem vedieť, čo by mi spravila na pleti.
Pamätáte si tieto lícenky pečiatkové, čo strašne fičali? Bola to limitka od Catrice. Tieto sú od Catrice, ale oni sú už ináč totálne vysušené. Takže do koša, aj keď je to limitka. Takú istú vlastne kolekciu spravili aj v Action, takže tu mám aj z Action tieto 3 farby, ale to viem na 100%, že sú už úplne vysušené. Neviem, či ma tu niekto bude sledovať z TikToku, ale pamätáte si, bol taký trend na TikToku si kúpiť priesvitný lesk od Essence a dať tam všelijaké tiene, očné, trblietky a že ste si vyrobili svoj vlastný lesk, svoju vlastnú farbu. Dobre, ja to idem naozaj teraz roztriediť do takých kategórií a asi vám to tak obkecam, pretože keby po jednom ten produkt, tak to sme tu 2 hodiny. Ja si dám sponky na ofinu, pretože mi strašne padá, ale leze mi to na nervy. Takto. Neverím, že som to roztriedila aspoň takto zatiaľ. Takto som si to rozdelila a teda ideme si o tom niečo povedať. Začnem týmto. Tuto sú produkty, ktoré som v živote ani raz nepoužila, takže úplne čisto nové, ešte zatvorené. Vidím, že tuto mám všetky odtiene olejov na pery od Essence, tých Juicy Bomb. Tieto cerusky som ani netriedila, pretože podľa mňa ceruska je taký produkt, ktorý sa nekazí, maximálne sa vysuší a teda to potom pozriem, myslím si, že to nie je také dôležité. A cerusky nezaberajú ani toľko miesta. Toto všetko, čo vidíte, to sú taktiež úplne nové, neotvorené produkty. V týchto plastových organizeroch som to mala celkom zorganizované, ale samozrejme, že som odtiaľ niečo vytriedila a teda tuto som si nechala také všelijaké paletky a púdre a púdrové teda produkty. Ja si oči nemalujem, ale teda túto limitku od Revolution Shrek úplne milujem, ináč ona je aj krásna, taká studená, ale teda oči si nemalujem. Napriek tomu si teda nechávam týchto pár paletiek. Tuto sú produkty, ktoré mám načaté, ktoré používam a ktoré si chcem určite nechať. Takže asi toľko toto. Aj tuto som si nechala nejaké lesky, ale teda tuto som vyhradila všetky lesky od Essence a Catrice. A aj keď niektoré už vyzerajú divne, ale bola to limitka, tak ja si to musím nechať. Proste toto od Essence a Catrice naozaj, že zbieram. Som jediná, ktorá takto zbiera tieto limitky, lebo myslím si, že nie. Niektoré sú tiež úplne ešte nové, neotvorené, nevyskúšané. Možno keď bude mať 60 rokov, tak možno to bude mať nejakú hodnotu. Teda ja si to takto odôvodňujem, aby som to mohla skladovať, chápete? A táto celá kopa ide do koša. Aj keď by som si rada niektoré produkty nechala, tak ja som ich všetky voňala a strašne smrdia, takže musia ísť do koša. A tuto som vyhradila pre mamu nejaké produkty na pery, takže toto je dám určite pozrieť a vyskúšať. A pozrite sa na Teddyho, aký má chill. Normálne som ale šťastná, že som sa do tohto pustila a že som si spravila takúto očistu, ktorú som odkladala naozaj roky. Niektorých vecí mi je naozaj ľúto, pretože niektoré fakt vyzerali dobre na prvý pohľad, ale teda smrdeli. A niektoré sú aj dobré, ale viem, že by som ich ani raz nepoužila, takže zbytočne by mi to tu zaberalo miesto. Inak Revolution mal takúto, alebo mal takúto limitku a toto bol tak dobrý púder, to bolo raz v DMke, v takých tých limitkách vystavené a normálne... Čo je bubák? Počkaj, uško. A normálne ľutujem, že som si nespravila nejaké zásoby a teda Revolution už u nás ani nie je, takže toto bol super púder. Takisto som mala rada aj od Eveline Cosmetics tieto Choco Glamour bronzery. Tie sú krémové a ja mám teraz od Too Faced a je to úplný, že dupe, ešte to tak aj vonia, ale teda tieto vyhadzujem za to, chcela som si ich nechať, že strašne už smrdia.
a pamätám si, že voňali nádherne po čokoláde. Túto som si chcela nechať, to je tá Burgundy Sky High, ale ona sa mi úplne pokazila. Táto lícenka od Catrice je úplne úžasná, ale teda je už takto a všetky make-up taštičky mi vždy len zašpiní. Môj najobľúbenejší korektor od Catrice True Skin a mám tu aj Dior korektor a ten bol tiež úžasný, ale teda je strašne drahý. Tento korektor od Catrice zakrie všetko. Pamätáte si túto paletku na obočie od Catrice? Ja som si inak vždy robievala obočie tieňmi, ale teda už preferujem radšej gel a fixku. Ty kokos. Dobre ťažké to je. Ty kokos. Toto je ináč moje chlpaté dieťa. Viete čo? Teraz nasleduje organizovanie do šuflíkov. Ja vôbec neviem, ako si to mám zorganizovať. Idem rýchlo pozrieť Pinterest, nejaké fotky, že ako si to ostatné baby organizujú. Keď tak na to pozerám, tak ja si nebudem mať ani čo dať do make-up stolíku, ale to je super. Akože budem, pretože chcela by som si dať, ja mám ešte jednu takú make-up tašku a tam mám produkty fakt, že ktoré teraz non-stop používam, s ktorým sa malujem. Takže tie by som si dala do make-up stolíku a toto by som zorganizovala nejako do toho Alexa. Ja som teda už skrinku zorganizovala a do prvého šuflíku som si dala takéto make-upy, korektory a mám tu aj fixačný sprej. Inak viete, čo mi pripomína tento fixačný sprej? Lak na vlasy a to mi pripomína obdobie, kedy som si prosím pekne ako mladšia dávala na party namiesto fixačného spreju lak na vlasy na tvár. Áno, počujete správne a tento fixačný mi to strašne pripomína. Proste nemôžem si pomôcť, on má takú vôňu, aj taký finish, ako keby som si dala na tvár lak na vlasy. Ale za to naozaj ten make-up vydrží s ním. Do druhého šuflíku som si dala lesky na pery, lícenky, highlightery a aj bronzery. Túto lícenku ináč mám veľmi rada, je to z korejskej značky a ona je úplne taká vodičková a taký veľmi rozjasňujúci efekt a taký šťavnatý efekt robí na líčkach. V treťom šuflíku tento som moc ani neorganizovala, pretože toto sú presne tie dva organizery, ktoré boli zorganizované. Mám tiež taký mix púdrov, paletiek na oči, highlighterov. Toto sú veľmi výborné očné tiene tekuté od Eveline Cosmetics a lícenky. V štvrtom šuflíku, áno, tu už sa nachádzajú, prosím pekne, toto je všetko tuto od Catrice. Takže toto som si nechala. Tie oranžové paletky sú dokonca úplne neotvorené a toto sú nejaké limitky, ktoré som si chcela nechať. Tu sú tie ceruzky, čo som hovorila, že to som aj zabudla, že mám toľko ceruziek a ja som si chcela kupovať tekuté ceruzky, tekuté linky na oči a vidíte, nemusím. Takže tu sú ceruzky aj na pery, na oči a tuto mám púdre, púdrové produkty. V piatom šuflíku sú prosím pekne produkty iba od Essence. Chcela som si to tak urobiť, že jeden šuflík bude iba Essence, pretože ako som už spomínala, ja tie Essence produkty zbieram a chcem si ich aj nechať, aj keby boli neviem aké staré a pokazené. V šiestom šuflíku už je skôr taká všeho chuť, ako môžete vidieť, tu sú tie paletky očných tieňov. V siedmom šuflíku tu sú tie okuliare, ako som ukazovala a teda chcela som ich vyhodiť viacej, ale teda rozhodla som sa, že si nejaké nechám predsa len k nejakým outfitom. Do 8. šuflíka som si dala iba takto čelenky make-upové, ale mám tu aj také športové klasické čelenky. A mám tu aj dve čiapky, jednu, túto mám ináč veľmi rada, keď si robím hair oiling, v tej spávam, tá mi ešte lepšie drží ako táto saténová zo Sheinu. Posledný šuflík musím ukázať. Tento ostal na pospás takto nezorganizovaný, pretože najprv si musím spraviť miesto aj v skrinke v obývačke, pretože tam je tiež chaos a toto sú také veci, že ja fakt netuším, kde to mám dať. Fú, akože mám dosť, vám poviem, ale som veľmi rada, že som sa do toho pustila a ja sa vám chcem veľmi pekne poďakovať, ak ste dopozerali video až sem. Budem veľmi rada, ak mi napíšete do komentárov, ako sa vám video páčilo a celkovo, že či sa vám páči takýto typ videí.
Ja by som chcela natáčať videá každý týždeň, že by každú nedeľu vyšlo nové video. Samozrejme nebude iba o kozmetike, make-upe a skincare. Budú to také moje klasické každodenné vlogy, dni. Tak budem rada, ak mi dáte like, odber. Kokos, normálne neverím, že toto hovorím. A ja sa teda budem na vás veľmi tešiť pri ďalšom videu.